potom k nám kapitánka ružomberského tímu. A pekný futbalový moment. A teraz sa... Zatiaľ je to bez streleného gólu. Uvidíme, čo po tejto situácii. Zatiaľ najväčšia šanca. Ohrozenie ružomberskej brankárky. Tak predsa pokus, ktorý smeroval medzi tri ružomberské žrde. Takéto výpady smerom dopredu, kedy sa lopta dostane do pokutového územia. Belasích, ružomberčanky sú veľmi dobré v tých rýchlych prechodoch a teraz to bol center, ktorý narobil problémy. Strelkyňou je Klaudia Tyčiaková. Teraz sa tu črtá ďalšia ružomberská šanca. Belasé nedokázali dostať loptu preč z vlastného pokutového územia. A toto vyzerá veľmi zaujímavo pre hráčky Slovana Bratislava pri lopte. Ich kapitánka ešte možnosť pokračuje a nie je to gól. No a všetko končilo zakončením nad bránu a ďalší strelecký pokus a tu je dorážka, ktorá príde opäť od kapitánky. Opäť veľmi dobre zatočený center pred hostujúcu bránu. No a striedajúca hráčka Slovana Bratislava penáltu nepremenila. Anku Červíkovú v bráne Ružomberka. A teraz môžu v zápätí Ružomberčanky po chybe domácej defenzívy potrestať. To veľmi veľa a môže Ružomberčanky ďakovať. Opäť veľmi nepríjemne zatočený rohový kop. Belasím sa otváral priestor na zakončenie možností pre Slovan Bratislava. Rohový kop a lopta končí v sieti. Tak Belasé dokázali vyrovnať. V nadstavenom čase Ružomberčanky už nedokázali odolať tomu enormnému tlaku po štandardných situáciách. Dlho sme čakali na úvodný gól a v tejto chvíli hlavný rozhodca ukončil tento zápas, ktorý sa končí remízou 1-1. Pán tréner, máme za sebou napínavý zápas. Ako ste ho vnímali? Tak určite tam kus sklamania, keď hráte doma a nezískate body, jednoducho boli to určite. Ale som rád, že tie devčence ten zápas potom, ako sme gól inkasovali, nevzdali, bojovali do konca. Podarilo sa nám aspoň uhrať ten bod. Takže z tej strany som spokojný. Čo sa týka prvého polčasu, si myslím, že sme tam mali viac. Boli sme nátlakoví, dominovali sme prvý polčas, len bohužiaľ v tej koncovke nám to nešlo. V takýchto zápasoch jednoducho nemáte veľa šancí a to musíte premeniť. Druhý polčas sa už hral viac menej hore-dole, možno opäť kúsok sme boli dominantnejší, ale jednoducho v takýchto zápasoch musíte tie šance premeniať, využiť a vyhrávať zápasy doma. Takže vnímali ste rozdiel medzi hrou v prvom a v druhom polčase? Určite tam bol rozdiel, ale hovorím ešte raz. Zaváňa nebezpečenstvom pre ružomberskú bránu a teraz to bola ďalšia príležitosť. Devčenci to držali do konca, nevzdali ten zápas, takže dobrý zákrok. My sa musíme sústrediť na ďalší zápas, pripraviť sa, čaká nás ťažký zápas v Komárne a ideme ďalej. No. A čo možno zlepšiť alebo zmeniť do budúcnosti? Určite tú koncovku, hovorím, my sme šance mali, ale tie šance treba premeniť. Nemôže sa stať, že máte 4 čisté príležitosti, nedáte gól, potom vás super potrestá. Vidíte, že vo futbale opäť raz sa potvrdilo, nedáš gól, dostaneš. Takže pri tej penálte, no tak stáva sa. Veľkí hráči nedávajú alebo nedávali, to sa stať môže, ale musíme využiť jednoducho tie šance, ktoré sme mali. Veľmi dobré šance a nevyužili sme to. To ma najviac mrzí, takže na to musíme popracovať. Gratulujem k získaniu bodu. Máme za sebou napínavý zápas proti Ružomberku. Ako si ho vnímala? Tak určite to bol veľmi náročný zápas, ale mohli sme ho mať pod kontrolou už v prvom polčase alebo aj v druhom, keď sme mali
k dispozícii penáltu a nepremenili sme ju. Dostali sme sa do nevýhody, keď sme inkasovali zbytočný gól, ale také je futbal a nakoniec z poslednej akcie sme dali vyrovnávajúci. Teraz to možno teší, ale zároveň to je smútok. Zápas skončil remízou, ráta sa aj bod? Tak vzhľadom asi na priebeh toho zápasu aj áno, pretože je to lepšie ako prehra, ale hovorím, mal to byť za mňa, ale za tým víťazný zápas podľa mňa. Čo možno zmeniť alebo zlepšiť do budúcnosti v zápase? Určite koncovku, nepremenené šance, dneska ich bolo dostatok a mohli sme ho mať úplne pod kontrolou, ale žiaľ aj taký je futbal. A aké boli pocity po tom, čo v nastavenom čase padol gól na 1-1? Tak mne padol trošku kameň zo srdca, pretože určite prehra boli veľmi a teraz to je také šťastie, nevšťastie alebo niečo také.